Odpustenie je pre Boha a k Bohu, ale nie od Boha. Nie je možné myslieť si o čomkoľvek, čo on stvoril, že by mohlo potrebovať odpustenie. Odpustenie je teda ilúzia, ale vzhľadom na svoj účel, ktorý má Duch Svätý, má jedinú odlišnosť. Na rozdiel od všetkých ostatných ilúzií vedie od chyby a nie k nej. Odpustenie by sme mohli nazvať ako si šťastnou fikciou, spôsobom, ktorým môžu nevedomí ľudia preklenúť priepasť medzi svojim vnímaním a pravdou. Nemôžu prejsť priamo od vnímania k poznaniu, pretože si myslia, že to nie je ich vôľa. Vďaka tomu sa Boh javí ako nepriateľ, namiesto toho, čím v skutočnosti je. A práve toto šialené vnímanie spôsobuje, že nevedomí nie sú ochotní jednoducho povstať a vrátiť sa v pokoji k nemu. A tak potrebujú ilúziu pomoci, pretože sú bezmocní, myšlienku kľudu, lebo sú v konflikte. Boh vie, čo jeho syn potrebuje, skôr, než o to požiada. Vôbec sa nezaujíma o formu, keďže už dal obsah. Je jeho vôľou, aby bol pochopený. To postačí. Forma sa prispôsobí potrebám. Obsah je nemenný, večný, ako jeho stvoriteľ. Predtým, ako sa rozpamätáš na Boha, je potrebné vidieť Kristovu tvár. Dôvod je jasný. Vidieť Kristovu tvár je vnímanie. Nikto nemôže vidieť poznanie. Kristova tvár je významným symbolom odpustenia. Je to spása. Je symbolom skutočného sveta. Kto na ňu hľadí, už nevidí svet. Je tak blízko neba, ako sa len dá byť pred nebeskou bránou. Ale od tejto brány nie je viac, ako len krok dovnútra. Je to posledný krok a ten prenechávame Bohu. Ale aj to je len symbol. Ale ako symbol jeho samotnej vôle, ktorý sa nedá rozdeliť. A tak sa jednota, ktorú odráža, stáva jeho vôľou. Je to jediná vec, ktorá je ešte čiastočne vo svete a predsa mostom do neba. Božia vôľa je jediné, čo existuje. Môžeme len ísť z ničoho do všetkého, z pekla do neba. Je to cesta? Nie. V skutočnosti nie, pretože pravda nikam nevedie. Ale ilúzie sa presúvajú z miesta na miesto, z času na čas. Posledný krok je tiež len posun, rovnako ako v ňom, je čiastočne neskutočný. A predsa táto časť zmizne. To, čo zostane, je večný mier a vôľa Božia. Teraz už neexistujú žiadne priania, pretože priania sa menia. Aj priania môžu byť nevítané. Musí to tak byť, pretože ego nemôže byť v kľude. Vôľa je však stála, lebo je Božím darom. A to, čo on dáva, je vždy ako on sám. Toto je cieľom Kristovej tváre.
Je to Boží dar pre spásu svojho syna. Zahľad sa na ňu a bude ti odpustené. Akým krásnym sa stane svet v tom jedinom okamihu, keď v ňom uvidíš svoj vlastný odraz pravdy. Teraz si bez hriechu a vidíš len svoju bezriešnosť. Teraz si svätý a vnímaš to tak. Teraz sa mysel vracia k svojmu stvoriteľovi. Spojenie otca a syna. Jednota jednot, ktoré za všetkými spojeniami, ale predsa ich všetky presahuje. Boha nemožno vidieť, ale iba pochopiť. Jeho syn nie je napadnutý, ale spoznaný. Svet, ktorý vidíš, je ilúziou sveta. Boh ho nestvoril, pretože to, čo on tvorí, musí byť večné ako on sám. V svete, ktorý vidíš, však nie je nič, čo pretrvá večne. Niektoré veci budú trvať v čase o niečo dlhšie ako iné. Ale príde čas, keď všetky viditeľné veci budú mať koniec. Oči tela nie sú prostriedkom, ktorý možno vidieť skutočný svet, pretože ilúzie, na ktoré sa pozerajú, musia viesť k ďalším ilúziám. A tak sa aj deje, lebo všetko, čo vidia, nielenže nepretrvá, ale podľahne myšlienkám na hriech a vinu. Zatiaľ všetko, čo Boh stvoril, je navždy bez hriechu a preto navždy bez viny. Poznanie nie je prostriedkom k uzdraveniu mylného vnímania, pretože je na odlišnej úrovni a tak sa nikdy nemôžu stretnúť. Jedinou možnou nápravou mylného vnímania musí byť práve vnímanie. Ale ani to nepretrvá, pokiaľ však trvá, napomáha k uzdraveniu. Pravé vnímanie je totiž nápravou, ktorá má mnoho mien. Odpustenie, spása, zjednotenie, pravé vnímanie, všetko je to isté. Sú ako jeden začiatok s koncom. A ich koniec vedie k jednote ďaleko nad nimi samotnými. Práve vnímanie je prostriedok, ktorým je svet zachránený od hriechu, pretože hriech neexistuje. A práve to vidí práve vnímanie. Svet stojí pred Kristovou tvárou ako prekážka, ale práve vnímanie sa naň pozerá len ako na krehký závoj, ktorý sa tak ľahko rozstýli, že nemôže trvať dlhšie ako jeden okamih. Konečne sa vidí taký, aký je, a tak musí zmiznúť. Lebo teraz je tu miesto, ktoré je čisté a pripravené. Tam, kde bola záhuba, sa objaví Kristova tvár a v tom okamihu je svet zabudnutý, čas navždy ukončený a svet zmizne do prázdnoty, z ktorej vzišiel. Svet, ktorému bolo odpustené, nemôže pretrvať, bol domovom tiel, avšak odpustenie hladí ďaleko za tela. A v tomto spočíva jeho svetosť. A tak to uzdravuje. Svet plný tiel je svetom hriechu, pretože hriech je možný len, ak existuje telo.
Z hriechu pochádza vina, ale odpustenie všetku vinu odstraňuje. A keď už je všetká vina preč, čo by mohlo ešte udržať odlučený svet na jeho mieste? Priestor zmizol spolu s časom. Iba vďaka telu sa svet zdá byť skutočný, pretože ako oddelený by nemohol zostať tam, kde oddelenie nie je možné. Odpustenie dokazuje, že odlúčenie nie je možné, pretože ho nevidí. Potom to, čo prehliadneš, bude pre teba rovnako nepochopiteľné. Tak, ako si si bol kedysi istý, že to existovalo. Toto je posun, ktorý prináša práve vnímanie. To, čo sa premietalo von, sa vidí vo vnútri a tamto vďaka odpusteniu zmizne. Lebo tam je postavený oltár synovi a tam sa spomína jeho otec. Tu sú všetky ilúzie privedené k pravde a položené na oltár. To, čo vidíš navonok, je mimo odpustenia, lebo sa to javí navždy hriešne. Aká je nádej, keď vidíš hriech navonok? Aký prostriedok uzdraveniu môže očakávať vina? Ak vidíš vinu a odpustenie vo svojej mysli, spočívajú na okamih vedľa seba, na jednom oltári. Tam sú konečne choroba a je jediný prostriedok uzdraveniu spojené v jednom uzdravujúcom jase. Boh prišiel, aby uplatnil nárok na to, čo prináleží jemu samému. Odpustenie je úplné. A teraz Božie poznanie, nemenné, isté, čisté a úplne pochopiteľné, vstupuje do svojho kráľovstva. V ňom pravý aj nepravý sa strátil. Takisto aj odpustenie, lebo jeho úloha je splnená. Strátili sa v žiarivom svetle na oltári Božieho syna. Boh vie, že je to jeho vlastný oltár, tak ako je oltár jeho syna. A tu sa spájajú, lebo tu zažiarila Kristova tvár a tak odohnala posledný okamih času a teraz je posledný v ňom sveta bez cieľa a bez príčiny. Lebo tam, kam konečne vstúpila spomienka na Boha, nie cesty, nie dviery k hriechu, nie múrov, nie tiel a ponurá výzva viny a smrti tam navždy vyhasla. O, moji bratia, keby ste len vedeli, aký pokoj vás obklopí a udrží v bezpečí, čistote a kráse Božej mysle. Poponáhľali by ste sa, aby ste sa s ním stretli tam, kde je jeho oltár. Posvete svoje a jeho meno, lebo tu, na tomto svetom mieste sú spojené. Tu sa Boh skláňa, aby vás pozdvihol späť k nemu z ilúzií do svetosti, zo sveta do večnosti, aby vás od všetkého strachu privedol k láske. Na vstup do neba nepotrebuješ pomoc, pretože si nikdy neodišiel. Je však potrebná pomoc mimo teba, pretože si obmedzený mylným presvedčením o svojej identite, ktorú v skutočnosti ustanovil jedine Boh. Pomocníci sú ti daní v mnohých podobách, ale v pravde
sú to isté za každým z nich je myšlienka Boha a to sa nikdy nezmení. Majú však mená, ktoré sa v čase líšia. Lebo čas potrebuje symboly, keďže sám o sebe je neskutočný. Ich mien je nespočetné množstvo, ale my sa budeme zaoberať iba tými, ktoré kurz potrebuje. Boh nepomáha, pretože on nevie o potrebách. Vytvára však pomocníkov svojho syna, kým on verí, že jeho fantázie sú pravdivé. Ďakuj Bohu za nich, aby ťa privedú domov. Meno Ježiš je meno toho, ktorý bol človekom, ale videl Kristovu tvár vo všetkých svojich bratoch a spomenul syna Boha. Tak sa stotožnil s Kristom. Nebol už človekom, ale bol jedno s Bohom. Človek bol ilúziou, pretože sa javil, že je oddelenou bytosťou, kráčajúcou osamelo v tele, ktoré akoby oddelovalo jeho ja od ja. Ako to robia všetky ilúzie? Kto však môže spasiť? Ak nevidí ilúzie a nerozozná ich také, aké sú, Ježiš zostáva spasiteľom, pretože videl nepravdivé bez toho, aby ho prijal ako pravdivé. A tak Kristus potreboval svoju podobu, aby sa mohol zjaviť ľuďom a zachrániť ich pred ich vlastnými ilúziami. Svojim úplným stotožením sa s Kristom, dokonalým Božím synom, jeho jediným stvorením a jeho šťastím, navždy podobným sebe samému a jedno s ním, sa Ježiš stal tým, čím musí byť každý z nás. Ukázal nám cestu, aby sme ho nasledovali. Vedie nás späť k Bohu, pretože videl pred sebou cestu a nasledoval ju. Urobil jasný rozdiel medzi nepravdivým a pravdivým, ktorý je v tebe doteraz nejasný. Ponúkol nám konečný dôkaz, že nie je možné zabiť Božieho syna. Nie je možné jeho život nejako zmeniť hriechom, zlom, slobou, strachom alebo smrťou. Preto vám boli odpustené všetky vaše hriechy, lebo so sebou neniesli žiadne následky. A tak bol len s nami. Povstaň s tým, kto ti to ukázal, pretože za to vďačíš tomu, kto s tebou zdieľal svoje sny, aby mohli byť rozptýlené a zdieľa ich stále, aby boli s tebou jedno. Je on Kristus? Áno, spolu s tebou. Jeho krátky život na zemi nestačil na to, aby nám všetkým dal mocnú lekciu. Zostane s tebou, aby ťa viedol k Bohu, namiesto pekla, ktoré si si spravil. A keď spojíš svoju vôľu s jeho vôľou, tvoj zrak bude jeho víziou, lebo Kristove oči sú spoločné. Kráčať s ním je rovnako prirodzené, ako kráčať s bratom, ktorého poznáš od narodenia, lebo ním naozaj je. Niektorí si s neho urobili trpkú modlu, namiesto toho, čím naozaj bol. Odpusť mu svoje ilúzie a uvidíš, akým drahým bratom ti bude, lebo on konečne upokojí tvoju mysel a prenesie ju s tebou k tvojmu Bohu. Je jediným Božím pomocníkom? Zaiste nie. Kristus má totiž mnoho podôb s rôznymi menami,
kým ich jednota nie je rozpoznaná. Ježiš je však pre teba nositeľom jediného Kristového posolstva a Božej lásky. Nikoho iného nepotrebuješ. Je možné čítať jeho slova a mať z nich užitok aj bez toho, aby si ho prijal do svojho života. Pomohol by ti však ešte o niečo viac, keby si sa s ním podelil o svoje bolesti a radosti a oboje zanechal, aby si našiel mier Boží. Najviac zo všetkého však chce, aby si sa naučil jeho lekciu, ktorá znie: smrť neexistuje, pretože Boží syn je ako jeho otec. Jeho večnú lásku nemožno zmeniť. Zabudni na svoje sny o hriechu a vine a namiesto toho poď so mnou zdieľať skriesenie Božieho syna a priveď so sebou všetkých, ktorých on k tebe poslal, aby si sa o nich staral tak, ako sa ja starám o teba. Ježiš je prejavom Ducha Svätého, ktorého povolal na zem, keď vstúpil na nebesia a úplne sa stotočnil s Kristom, Božím synom, ako ho Boh stvoril. Duch Svätý, ktorý je stvorením jediného stvoriteľa, tvorí s ním a podľa jeho podoby, alebo ducha, je večný a nikdy sa nezmenil. Bol povolaný na zem v tom zmysle, že teraz je možné ho prijať a počuť jeho hlas. Jeho hlas je hlasom, ktorý hovorí za Boha a preto vzal na seba určitú podobu. Táto forma nie je jeho skutočnosťou, ktorú pozná len Boh spolu s Kristom, svojim skutočným synom, ktorý je jeho súčasťou. Duch Svätý je v celom kurze opisovaný ako ten, ktorý nám dáva odpoveď na odlúčenie a prináša nám plán zjednotenia. Určuje našu konkrétnu úlohu v ňom a ukazuje nám, čo tá úloha presne je. Ustanovil Ježiša za vodcu pri uskutočňovaní tohto plánu, pretože on bol prvý, kto dokonale splnil svoju vlastnú úlohu. Preto mu bola zverená všetká moc na nebi, ako aj na zemi. A on sa o ňu podelí s tebou, keď splníš svoju úlohu. Princíp zjednotenia bol daný Duchu Svätému dávno predtým, ako Ježiš ho vydal do pohybu. Duch Svätý je opísaný ako posledné komunikačné spojenie medzi Bohom a jeho oddelenými synmi. Aby mohol plniť túto mimoriadnu úlohu, Duch Svätý na seba vzal dvojakú funkciu. On vie, pretože je súčasťou Boha, a vníma, pretože bol poslaný, aby zachránil ľudstvo. Je princípom veľkej nápravy. Prináša práve vnímanie, ktoré je neodmysliteľnou súčasťou Kristovej vízie. On je svetlom, v ktorom sa vníma odpustený svet, v ktorom možno vidieť iba Kristovu tvár. Nikdy nezabúda na stvoriteľa ani na jeho stvorenie. Nikdy nezabúda na Božieho syna. Nikdy nezabúda na teba. Prináša ti lásku tvojho otca vo večnom jase, ktorý nikdy nezanikne, pretože ho tam vložil sám Boh. Duch Svätý prebýva v tej časti tvojej mysle, ktorá je súčasťou Kristovej mysle. Predstavuje tvoje ja a tvojho stvoriteľa, ktoré sú jedno. Hovorí za Boha aj za teba.
pretože je spojený s oboma. Preto je to on, kto dokazuje, že ste jedno. Zdá sa, že je hlasom, pretože v tejto podobe k tebe hovorí Božie slovo. Zdá sa, že je sprievodcom po ďalekej krajine, lebo v tejto podobe potrebuješ pomoc. Zdá sa, že je tým, čo uspokuje potreby, o ktorých si myslíš, že ich máš. On sa však nedá oklamať, keď vnímaš svoje ja uväznené v potrebách, ktoré nemáš. Práve z nich ťa vyslobodí. Práve pred nimi ťa ochráni. Si jeho prejavom v tomto svete. Tvoj brat ťa volá, aby si bol jeho hlasom spolu s ním. Sám nemôže byť pomocníkom Božieho syna, pretože sám je bez úlohy. Ale v spojení s tebou je žiarivým spasiteľom sveta, ktorého úlohu vo vykúpení sveta si završil. Vzdáva ti vďaku rovnako ako sám sebe, lebo si postal spolu s ním, keď kráčal so spásou sveta. A budeš s ním, keď sa čas pominie a po snoch o zlomyselnosti, v ktorých si tancoval podľa mdlej melódie smrti, nezostane ani stopa. Namiesto nej sa na chvíľu ozve spev chvály Boha. Potom hlas zmizne, aby už nenadobudol podobu, ale aby sa vrátil do večnej bez tvárnosti Boha.